Jasne. Už to všetko ide, ak má. Bratu, a jak je možné, že sa nevedel na Facebooku lifeovať? Teraz som to zase spustil. Čo máme ste pokazení? Už by to malo všetko šlapať. Lepi to! Ukáž ako. Šlapi to! Sirus. Poď do mňa, bratranec. Všetko funguje, ak má. Všetko funguje, ak má. Kráčal prázdnou ulicou. Padal z výšky, držal sa oný stromov. Ok, a dobre. Díky za to, LMG. Díky. Poďme na to. Kaloši, počuje sa? Počuje sa? Počujeme sa? Všetko porádku? Všetko na parádu? Ježiš, výborné. Dobre, poďme to vyhrať. Idem, húvam, vylúčený vlak 6000. Nice. Na možno aj na dva. Dobre, vidíme sa už okre. Fuj, teraz idem cez celé, bo peňažky. Krása, krása, krása. Ja si budem potrebovať. Do Ritzy, ja som si nezmenil. Ok. Kde? Kde si to ukazoval? U nás? Tak neviem, čo u nás proste, ale... Tam vzadu. Ten jeden šok, čo no jak zahlúzil. Počúvaš? Poďme kúpiť, chaloši. Prečo nekúpiť? Poďme. A rozbehneme sa podľa toho, niečo sa nájdeme na mape. Vlastne máme ešte toho skeva. To by sme mohli kľudne dokončiť. No ale môžeme ísť najprv sem na tento shop. Ha, prečo nie? Čekaj, sme ešte chlapcov pozrieť. Kde? Na modré sú. Môžeme ísť chalanom na modré pozrieť. Čo, jak sa majú? Najprv označuj, potom strieľaj. Skoro Matúš už začal. Bacha, posielam tam, pasižme. Down. Idem ťa dvihnúť. Dvíham. Pojer, bratranec. Sprava, hore. Na drifom, sprava, hore. Uha. To nedám. Ježiš, strašnú hlavičku som dostal.
Tuni, za kameň. Tuni za kameň? Okej. Dobre, počkej, teraz, kým ide to. Na to, diky. Jo, naplatujem sa a idem za vami, chaloši. Dole, za plot, za plot. Do chrta. Kámo, to sme veľmi zle. Down. Cluster na mňa. I'm safe here, I guess I'm not here. Jeden tu je downnutý. Sprava, Erik. Od nás, tu som dostával sprava. Nemáte nejaké zbrania? Ja som teraz prišiel z gulagu. A hore sú vyzabíjani? Tu. Ja tu mám jedného downnutého. Idem sa na to kúknúť. Vidím ho na hardbite. Habíčku. Dobre, idem k vám pomaly. Strieľajú tu chaloši. Ja som videl nejaké pláty, veci. A to je môj. No, tak si môžeš ísť preto. Nič, kúpime ťa. Jak je možno, že som ho nepočul? Pečko, díky za zdieľanie, díky. Díky. Nie, to je druhý sniper rifle. Tandra. Tam máš FFR-ko, karku, tu je Sešel. Au. To muselo štípať. Už nehrám. Ja ho navidujem. Yes, nice. Tak dobre padlo. Richard, počkaj, Riško, vrátim sa, mám. Zaplatujem, idem v šoku, kúpim ťa. Aj ma duša, mám dosť. Najprv mňa. Dobre, idem v šoku. Najprv jeho, dobre? Lebo si ťa nájde. Tak je to môj syn, tak. Kukinder to nechto. No, ďaleko nemusí ísť. Nie, to je ako frajerina, prosím! To nemyslíš vážne toto. Vážne, on má 8 rokov, to je môj syn. To je ako veľká frajerina. Tak keď mi povedali, že máš 8 rokov, neviem všetké. A čo, tu nie sú moje zbrane? Ani moje. Jedno, hoci aké, tu sú ďalšie, všetko tu je. Prosím. Kde bol to odsidešina? Tatáme. Akú veľkú strička nosí tvoj syn? Tu máš to. 140. 140? Pre boha, to sú oni. OK. Druhák na základnej škole. Moving here. Cancel that. Také M-ko by mu nefitlo. Môžem sa pozrieť. Ričko, tu je grau a karka. O, to mi neber. Akurát teraz mám na streame také, no, takú ako keby výzvu, alebo teda, že môžeš získať za zdieľanie. V šope? Aha, poďme na loadout. Poďme za Matúšom. Ježiš, to je strašne... To je aké super, že máš tam proste syna. Ale si palcečku mu ani netrafil. Tak, zoberie iné zbranie. Tu sme vyfajtili dva týmy. Díky pek, tu je. OK. Prečo všetkáš? 29 metrov na hardbite všetky mám. Relocating. Nie. Tu je. Ale kurník. Dobre. Dobre. Enemy UAV overhead. Moving. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Down. Teba dvihnú nejakú piar. Kúpia raz dvoch. Neboj, Ryško, najprv teba kúpime. Áno. Pri mne? Ale on ma zabije z... Čo to bolo? Magne. Ten tu ma zabil. Nie, neviem.
Čo? No to čo bolo? No? Čavo, normálne zmizol. Tak to bolo hrozné. Áno, áno. To je ten najhorší, čo sa ti môže stať. Ten tu. To je hrozné niečo proste. Jeho zabiť. Vidíš? Nevidíš. Dobre, Matúško. Vidíš, nevidíš. Jasne, nice. Čo také proste, že vidíš nikdy? Tak, tak. Nekúpuj nikoho, nemeniaj si nám. Ty, nechaj mi ruce. Matúš, rýchlo, ešte treba už neveľa. 4,5 tisíc. A potom čo? Už nás troch, ne? Neviem, no nie, tak jailbreak. Ocko, dávaj pozor. Dávaj pozor. Jailbreak. Ježiš. You've done your time, soldier. Now get back out there. Zázrak. Surprise. Osvietila. A to preto, bo som hodil do slunca. Máte tam pokúpiť, to je to dobre. 10 centov. Radička. Paráda. Bounty contract identified. To nechcem, to nechcem. Kde sú také one? Oh, hm, to bol niekde muničák zo mňa. Á. Mám. Nice. A dropneš? Môžu dropnem. Prosím ťa. Poďte sem, keď dobrá mám, ne? Máme všetko. Alebo chcete v zóne už? Nie, ja idem. Mark some gear. Ďaká. Ríško, idú si po teba. Čo si najsilnejšieho hanča s tým? Zamurujem sa. Zastavaj sa. Zastavaj, no. No, presne toto. No, no, to sa stane, no. Ostrieľam ho zom. Daj. Čo? Mid-caliber here. Enemy UAV overhead. Repositioning. Na modré. Kebyže ideme do faktorky, čo je na to? Na faktorka, môže byť. Copy cash from. Janči, čau. Janči. Faktorka. No. Bounty target is down. Well done. Faktorka môže byť. Za tých 15 litrov čo plánujeme kúpiť, chlap? Kúp si silko. Kúpim. Najprv vyhodíme týchto chalov do zóny. Je to postavené na tebe. Idu. Dávaj na teba pozor. Crack. Odvidla sa crack. Jeden je down. Na modré. Poďte. Pušuje do zóna. Blížite sa k hunterom, hej? Mhm. Tu. Na blízko. Z druhej strany chlapci. Sprava. Dobre, stiahneme to sem. Stiahneme to, lebo zľava nám pôjde. Ríško, dávaj si pozor zľava. Boli dosť na blízko. Fialový mark. No. Tu je left. Down. Pekne med gaming. Ječek. Nice. Ideme takto pomôcť. Down. Áno. You got gas inbound. Tu je downnutý vzadu. Bež čo dokončiť než. Ríško, bežkaj tam. Či? Idem tam. Nepúšťaj tam Ríška, pôjdem tam. Ty zľava ste už všetkých poriešili? No to boli downnutí, to je... Áno? Výborne. Som jedno zabil. Super, paráda. Vidíš? Povedal som mu, ešte to spal skôr, než som mu to vôbec povedal, to je... Aha. Bacha chalani? Nice one! Nice one, good proxy. Ideš bomby. Ja mám skarku, hej, a to je dobré. Ale tá LC 10 na mňa nepracuje. Mne zase LC 10 spánovo. Á.
Toto si beriem. Celkom fajn. Mieka. Sme ho normálne rozobrali. 21 litrov, hoši. Som sa pri ňom jak v jednote. Som si no, vybral toto, hento, tamto. Ne. 20 deka. 20 deka, to je štvorky. 3 litre a hotovo. OK. Poďme to zobrať. Bounty target identified, slot the bastard. Aha. Zľava, bacha. Zľava znamená čo? Tam. Tam. Je krek, tam. Mám prestiž, ne? Kde? Ježiš, toto keď lieta nad hlavou, to je také nepríjemné. To nie je, že to dá dierovať, ale skúsil som. Vidíš, raz vyskúšaš, trikrát počuješ, nevieš. To je múdrosť, piatková múdrosť, zapíšte to. No, hustí sú chlapci, ešte stále žijú, aha. Ježiši Maria, to čo som trafil. To je strašné sa. Kde? Nice. Ešte pred nami, bacha. Vidím. Down. Nice. Dead. Krása, Rick. Yes. Díky. Ale toho chlapca, jak si mi vyžral, čo tam skákal dole, ja som ho normálne knockol dva razy. On sa zodvihol. Dva razy. Ten čo zaskočil, čo sa mu trafil on im, keď skákal. Sa cítim teraz jak Vasily. Nepriateľ, pred bránami, bratrojec. Som tam. A je s tou kárkou, nevydychujem, 3 dní. Som tam. Musím povedať, že nechcem to zakriknúť, ale rampa teraz robí veľké au. Áno, cítiš to tak. Ja len mám rampu. Tam ste videli nejaký? Ja mám skar a rampu. Skar a rampu, ten skar je fakt dobrý, ale málo náboru má, teraz je kupovali toto chlapce. Buy station identified. A proste na dielku je sakra dobrý. Na dielku. U skar? Skarel? American Sniper, come over. Sorry, ja to furt niečo nastavujem, bože. Sorry. Náš pozdravujem, Peťka, do chatu. Peťko, pozdravuje ťa, však počuješ, čo bude malý kričať cez seba, však te počuje. Ej, ja sa chcem schovať. More tacticals here. SMG here. Cancel that. Máte takto hardbit? Pasnete to hardbitom tuto? No, mám. Pozriem to. Na TV station, bacha. Čo? 9,5 metra, pred tebou. Mark out, moving. Tu. Pištol, kde? V budove. Dobre, zdrha 28. Na ktorý smer? Cibeka, they were here. Keep your eyes open. Tam je, to je gulag. To som si dopal ze zbrantu zo zeme. Hore gulag. Nevidím. Nemá kosy, Na štadión padol. Na štadión? Vyriešte, aha. Chlapci, bacha, tie chlapci. Už idú. Kde? Ale však kde?
Toto som ich videl, sa mi zdá na modré. Na modré? Aha, okej. Okay. Tak tu som sa celkom uklodnil. Break. Down. Jeden, pekne. Zóna, poď na to. Zóna ich potlačí ku nám. A my sa... Nice. Okej. Bacha. Kryte sa, chrbát, staje to. Bacha. Down. Bacha, skáde som to označil, hej? Oranžová. Nevidím vôbec, skáde, absolútne neviem. Nevidím, absolútne, zmenil pozíciu, alebo čo, neviem. Týchto čeknem. Auto, zobrali auto. Zobrali auto. Chceš niekto posedieť? Viem k vám. Kde? Nice. Okej. Je za svičky, ešte pod nami. Áno. Ja som pod vami. Som to prebehol, ak si počul kroky. Na modrej, aha. Ach, chcete 48 nábojov do ARK, máte takto? Mám. Ja mám. Ne? Počkaj, to je veľa takto. Ja, díky, Ryško. Ne? Midcaliber here. Díkes. Nič ani nedám, a ty odídeš. Na fialovej gulak. Mark the target. A vo veži. Čupič. Ahoj. Ahojte všetci. Dneska tu máme nepriateľ pred branami. Ideme na to, chalani, poďme so zónou. Zľava. V hlavných úlohách, Gortrex. Poďme do tohto baráku, chlapci. Okej. A vyhodím. Enemy UAV overhead! Aha! Do zeleného domu, to horné. Bacha, áno, toto. Bacha. Aj z oranžovej. Ja sa nedostanem proste do toho baráku, ja nechápem. Help, som vnútri. Idem vnúka. Pozor, zasičky stále bombardujú. Movement! Som safe, posun sa doľava, Matúš. Only 25 left. Hodíš nás? Good. Enemy UAV overhead. Kam? Dostali krek. Obe dva. Marking. Repositioning. Down. Precision. Okay. Boj, ako život. Hrozné, čo sa tu deje. Krima, môj chlapec. A jak sa môže byť? Ja si to vyberám loadout, poď sem. Don't worry, you'll make it. Pošlený 44 nábojov. Viete mi takto hodiť náboje do ARK-a? Kámo, viem, nejak to poriešime, počkaj. Ja nie, ja to nemám to loadout. Fully loaded, Okej. Ja mám, ale potom nebudem mať restock. Dobre. Trošku vrať sa tam, kde ja som zomrel a tam sú. Vľavo. Okej. Everyone in the safe zone. Máme všetké. Movement! Down. Third light out! Poď, listok, poď, funguj! Nice! Ty kokos! Nice. To čo bolo? Počkaj. Že by sme išli zobrať ten compound. Aha. Do toho, do hasičky poďme. Uvidíme, počkajte. Áááá, nie! Bože, ja som bol strašne na otvorenom priestranstve, ako taký dilinko. Nevadí, dobrá hra.
tričko platí, nemáš? Podľa mňa to ešte vyhráme. Pekne, Matúško. Joj. Zastavte ho niekto. Nedá vypnúť. Nedá sa. Je Terminátor. Nemá gombík. Toto je. Strašne ideš. Ho. Four targets. No. 4 chalani, 4 no. Ale nejaký cover, no, prejde sa takto pre boha. Pozri, hej, pozri. Tak nič. Prázdne. Nezamieraj, plátuj sa, plátuj sa, plátuj. Plátuj, plátuj, jak o život. Long way to the safe zone, we need to move. I got you, I got you. Shit happened. Relocated. Nice. Win. Nice. Nice boys. Nice, nice, nice. Good job. Gore-Tex. Gore-Tex je. Vrak. Daily na to 3 na skimo. Šte. To, to. Ja posledný na 100%. No, jasne. Janči tomu ver. Brutál. Gore-Tex to krásne zahral aj s chaladmi. Mega. Extrém. Extrém. Jaká partička sme sa to zložili, pozri sa. Extrém. Ja s tým štítom, že dobrý deň, oni. No jasne. Ja, Sky tam mám štít vlastne na tom chrbte, kde som ho nabral? Nice. Super. Congratulations. Po piči. Nice. Poďme ďalej. Peťko, Peťko nás pozdravuje. A že sme to dali na pánov. Peťko, Peťko. Ostili vás všetkých, tomu ver. A dám moje čestné miesto. A už skončím, chlapci. Díky OK. Za... Díky za hry. A maj sa. Zajtra. Zajtra. Yes, yes. Čau, čau. Díky. Čauko. Čo vy chalani? Ideme, pokračujeme predsa, ne? Ešte niekoho zavoláme. Do sebou, do partie. Nech sme štyria. Môžem toto pán Paliniho? Alebo... Je to aj Skanda. Alebo Jake, on vraval, že by zahral so mňou. A. Ak máte nejakého štvrtého, tak kľudne ho volajte. Vlastne, Vít, Jack. Pozerám do regimentu. Mhm. Pozerám, počkaj. Aha, Vít, Oserus. Čus. Čaute, chlapi, čaute. Nazár. A púšťajte kvady, púšťaj to. Počkaj, nepúšťaj to vlastne, sorry. Musíte predstaviť toto AR-ko, lebo som si spravil strašný omyl, kámo. Ako chlapci, ako sa vám darí? Super, akurát sme vyhrali hru, takže máme také pocity šťastia, vieš, taký naplnený, sme sa cítime všetci, že yes. Nice. Vieš, úplne, že... Ja sa opravím toto jedno AR-ko. Tak nejak poprosím, 2 deci. Tak, a môžeme ísť na to kľudne. Môžete to púšťať. Som ready steady. Haló? Ešte ako Serus?
Poďme na to. Ty vole, chlapci, ja som vín tak dlho nevidel tie na obrazovke. Ako je to možné? Keď som nevedel. Ideme to teraz vyhrotiť. Ďalší vynik. Mohli by sme. Že nebolo by zle. Nebolo by od veci. Čo nového? Díky, že sa pýta starky. Skoro nič. Všetko po starom, chvála Bohu. Všetci sme zdraví, živí, ty sa pochvál, pohode. A jo, díky za like, Marek takisto. Peťko, Janči, vidím zase like, super, díky moc. Poďme na ďalšiu hru. Táto prvá sa nám celkom podarila. Dúfam, že naša šnúra bude pokračovať. Štafetka. Reku. Vieš, čo myslím? A poďme, idem na rannú, nice. Až keď na rannú, tak ťa ešte čaká predtým spánok a tak, takže pohodičke. Minule si písal, že ideš na nočnú, to je ešte o niečom horšom. To je tá horšia varianta. No, sa celkom zasekol, aha. Tak by som ráno o 12, alebo ráno o 12, ako pre koho ráno, keď takto nastúpiš do MHDčky v Bratislave, alebo kde, sa dnes si vieš, ideš. Zaseknutý toľko ľudí, tam je, že dovidenia, nechcel by som. A teraz, keď je teplo, ježiši, tie memečka s tým Old Spice, vieš, jak sa gadget takto drží, a ty si pod ním takto pod pasochou, vieš, že OK. Dobre. Tak, kde to hodíme? Kde to hodíme? Aká reklama? Partnery. Na život a na smrť, rozumieš? A. No, dneska je piatok, nie? Piatok o... Piatok o 20:28 idem do tohto domu. Idem to tu vylútiť. Strašne ma začala baviť táto hra. Ale včera som našiel... Včera som našiel takú hru, že Sea of Thieves, chalani. Neviem, či si to už niekedy hrali. More zlodejov? Aha. More zlodejov. Áno, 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 presne tak. Presne tak. No a vlastne tam si... Originál, že je pirát a musíš normálne sa hrať s tým. S tou loďou, a aby si vedel plávať podľa toho prúdu. A proste je to strašná namotávka. A neviem, či ste to niekedy hrali, ale dnes si to možno zahráme. Tuto na streame, že to budete môcť aj vidieť. Tipek. Aha. Ďalší. Ďalší. Netreba sa ničoho báť. To ryte. Shit. Damn boy. Damn boy.
Na pirátov sa hrať, more. Dá sa na sebe taký pirátsky, taký klobúk po tieto moje vlasy, vieš. Odpadneš. Asi by som si mal dať chill to oku. Je krek, je mega krek. Extrém. OK, poďme ten gulag, poďme. OK. Tak trošku nám naložili, ne? Your team can still buy you back if they have the cash. Mriško, je to na tebe. Skapem proste. Skapem proste. Prijavte bol, prijavte. Budete mi tu vybehnieť, mi tu skočí, ja som... Vybehnú mi tam dvaja. Dobre. Zdravám. Dajte mu listo. Dobre robíš. Počúvaš, označiť niečo. Nejaký plán vymyslíme. Vysok na autobus chceš? Vybavím ti, počkaj. www.listoknaautobus.sk. Môžeš ísť sem, zobrať helikoptéru. A môže sa preleteť nad Verdaskom. To som ti vybavil zadarmo, napríklad. Bežkaj. Už to máš vybavené. Môžeš ísť. Tam vykupovali na šope, na TV station. Dobre, blablabla. Ty si zabil Valentinu gulagu. Tyško, na šope vykupovali. No, ja viem. Found a helo. ID'd a most wanted contract. Prevedíme sa. A militárke. Kto je skrýmdia? Toto tu prelúčim. Ja ju vlastne mám. Chalani, čo ste vymysleli? Pohodička, na jedného už máme spolu. Parádička. No. Raul. Raul. Dobre, Valdino, okej. Okay. Going over here. Tam on trade, kde? Scratch my last. Prvý. Moving here. Chcel to, keď sa cítim viac taký. Vieš, že... No, to moje osie hniezdo na hlave, ne, že... Ježiš, to je... Na blízko? Na blízko? Lišo. Pod ním behajú, akorát mu lezú na rebríku. No, zaujímavé. Môžeme ísť. Dobre, chlapci. Máte niekoho? Ja idem s Peťom Peťkom si zahrať, čiže kľudne s Ryškom ešte môžete jednu, dve, potom ide spinkať a... Čiže... Ďakujem krásne. Ja si pôjdem tiež nejaký multiplayer zahrať. Majte sa.
Dobre, tak sme ich opustili. Opustili sme ich, Ríško išiel spinkať za 8 minút, takže nebudeme ho dlhšie naťahovať. Neviem. No proste, ideme zmeniť lokál a ideme si tu zahrať s nejakými chalanmi. No oni hrajú Kinga Free for All a podľa mňa oni to budú len tak kecať. Ahojte, ahojte, ahojte. Ahojte, ahojte, ahojte. Kill, evade, survive. Ahojte chalani, čo robíte? Trénujem. Čo trénuješ? BSAD, myška? Ne, mám dávaj ovládač. Aha, ty máš nový... Trošku naučiť, skúsim zvedať senzitivitu a... Super, super. Ovládač. Čo to máš za ovládač? Hráš na nejakú konzolu alebo to máš na kompe? Ja mám konzole, tak som si kúpil ten Elite ovládač. Mhm. Nice. Te počujem. Nice, nice. Dobre. Tak trénujte chlapci a ja sa zdialím teda. Ja som myslel, že tu budete drtiť o 300, ale pohodičke. Majte sa. Ideme ďalej. Ideme o Dúmdal. Totiž to... Ja mám strašne veľa kamarátov, vieš. Až 23. A môžem ich mať len 172. Prečo? Nikto nevie. Oni hrali Search and Destroy. Tak to by som si zahral. Ty kokso, pozri sa na nich. Túto oni kvásia, povie sa koľko ich to je. Preboha. No to je veľmi parádička, keď takto si môžeme spolu zahrať. Aj piatok vlastne. Je vlastne piatok. Oliver Serus. Vyhrať, ne? Najváš, aspoň raz. Kurva, oni už majú 5. Search and destroy. Ahojte. We have assets in the field. Defending them is critical. Nice. Pekne, pekne, pekne. Dáme tú exekučku, ste mi mohli nechať, je to. Search and destroy. Co má zase za pindy? Čo má za problém, že? To má furt nieco. No, jednou... Critical assets identified. Keep them secure. Jebko! Aha, okej, okej. Ježiši Mária. Čau, prišiel dal mi po hube. Enemy UAV overhead. Okay. Aimbot skoupenej. Search and destroy. Dáme si čokoládku? Na nervíky? perničky došly. Ježiš, no, dala bych si to na nemocný. Ona by si dala popcorn lyžicou. Ale, dej mi popcorn. Lyžičkou. Enemy UAV overhead.
Ty vole, já dostanu bídu, když byl ve freši, jo. Proč se tam furt zaseknem, jak taky debilko? Proč nejde dalej? Čo? Skade jsem dostal. Holku, takhle hnutné zo zadu. Škripu, ano. Jedu na to, čau. O, jasný. Taková vyžírka. To nemyslíš vážně. Škripo. Switching sides. Škripo, já tě nezvednu, teda. Škripo. Search and destroy. Nezvednu. Nezvednu. Neky, nemluv s mnou pocou. Zní to potom blbě. Pamin. Hej, ty, nemluv na mě. Target is a death line. Capture the bomb and engage. Kdo, já, hej. The bomb is in play. Protect our carrier. No to je, no to jsou ty dvaj kokoti z té krčmy. Prostě to je ta topka, to je topka. Ty jsi po mně hodil pár. We're planting A. They're willing to die for their mission, so be it. Lečím na mě. Vojta je starodobý. To je starodobý ten. Vidíš, že bude internet na por a tebe ledva ťahá toto? Search and destroy. Příliš veľa... Príliš veľa ľudí. Môže to pre vás byť úplne najviac rušivé. Mne to tak... až tak nepríde rušivé, ale... Ako mi to možno prišlo rušivé. Ten zvuk 50 ľudí, ak sa tam prekrikujú cez seba. Takže viac menej sa vám teraz prispôsobím. Môžeme si dať kľude nejaké BR-ko. Nejaké solo. A uvidíme. Môže sa k nám niekto pripojiť časom. Pomaly ďalej zajdeš. A môžeme si takto pohľadiť na solách. No a jak by som si... Aha, láska. Dal som si mysli som jedol. S mliečkom. Presne tak to je. Je to bajovné, čo? Musím vyskúšať. Nač, viete vy o tom vlastne, že máte k dispozícii takto vystrelovací nôž? Videl si Jamesa Bonda? Tak on mal, že hodinky s vystrelovacou čepelou. Tak naozaj. Jak dlho sa nám to hľadá. Už ideme do hry vlastne. OK, pardon. Poďme na to. Až teraz som si uvedomil, že mi vlastne hrá hudba. Aha. To je čo? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. No takže solenko, dáme si to s tým vystrelovacím nožom, so štítom, s ristokom, tuším, neviem, zistím, ako mám postavený ten loadout. Základný Pelington. To je smrť. Extrém. Tak to bola taká náhoda, pozrie sa čáva, ktorého strieľam. Ktorý je tam proste v kľude na streche, neviem trafiť, ale gáčo tu letí proste. To sú extrémy. Takéto šoty, to jedine s HDR-kom na takúto diaľku. Miško, Sirus. Díky za like. Vitaj, vitaj. Prihlásime do priateľov na Warzone. Prišiel mi invite. Kam ja si to vôbec nesmiel. Absolutne. Sorry. Battle Royale.
Okay. Maťko, serus. Sem. Jem tam proste, padnem tam, chcem to scavengera mať ja. Hej. Ja pokúsim sa dopracovať tomu. Stanko, díky za like, vítej. Čau. Už tu dopadajú nejaké kuduši. Kvrde, Geško. A ja to mám samopal. A ty máš čo? Som bol zvedavý. No pekne som sa tu s ním zasekol, s týmto chalánom. On zobral toho skeva a teraz tam bude sedieť do zajtra. Aha. Rozhrazil dvere. Už ma videl. Znerozumiem ho, neviem skoro aj vybehne. Strašne náhodne to strieľa toto SMGčko. Akože na diaľku, možno na blízku to je super. Toľko hluku som tu urobil. A tuším, tu sa plnil nejaký recon, ak som dobre videl. Takže tu bude nejaký gadžo ozbrojený, ktorý ma bude ešte zabíjiť. Rozumieš? Tak tu vyhalúzený, no nie je pravda. Poviem tu tá, spoza igelitu, budeme to volať igelit, okej. Okay. Spoza igelitu, vyskočím. Budem sa tváriť, že... 360 strelba. Mám jeden štít, $100. Pajo, invite mi došiel nejaký pajo. Invite, ne? Rozumieš? $100. Za chvíľku na bagetku do ambezinku môžem ísť. Čo? Jak je to? Aha. Tu sa veci. Ja budem taký zlatý chlapec a pripravím tu darček. Vieš? Neprídem s prázdnymi rukami. Teraz zistím, ako je na tom zóna. Neviem, prečo sa tu hrám. Aha, asi preto to som bol takýto opatrný. Ej. Kamoško, ideme sa nejako dohodnúť. Ty si tam. Ty si tam, kamarát. Vedľa mňa auto. Prečo nie? Enemy vehicle. Toto tu nie je zlútené, vďaka Bohu. Kamo, nič tu není. Raketka, OK. 4 soličky. Tu je viac, OK, ideme ďalej. Nemám absolútne žiadny plán vymyslený. Som tu na strašnom opne, kamoši moji. A už aj dostávam, sleduj to. To nemal zmysel. Nezmysel. A
také sa stane občas. Niekedy. OK, OK. Nevypravaj mi tu. Dobre. Poďme na to. No čo potom? Ináč môžete mi vymyslieť? Kam by som mohol padnúť? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Starý gulagista. Zlatý kameň mám už hovačku z toho. Prečo si dá niekto na sole? Tento bounty target. Prosím, prosím, prosím. Jaký presličávo. Extrémne ma zasliehol. Extrémne. Dobre, že som sa nezabil z tej výšky, že? Chcem tu hučať nejaké veci. Vidím zvuky. No. Potrebujem sa dostať 10 000 dolárom, že som si mohol kúpiť loadout. Môžem to siliť, alebo čakať na ten, čo mi padne. Extrém. Idem hore a umrem, alebo idem hore a získam nejakú výhodu. Minimálne ten high ground. OK, zatiaľ žijem. Aha, podobne o gáčo. To je ten, obávaný. Ďalší je na policajnej, vidím. Jebe, čo robíš? To fakt? To prečo si spravil? Čo si robil? Vlastne idem si... Jen spravil plát. Kamo, jak sa tam za tebou dostanem? Ja chcem ten plát, počuješ? Vlastne ja mám dosť peniazy na to, aby som si mohol ísť kúpiť plát. A tento je zadarmo, vieš? Lepšie chutí. OK, mám... Čo? Mám tam ja? Tak je to o samote. OK. Poďme to vyskúšať. OK. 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 Ešte nemám hlavu. Dobre, dobre, poradne. Vyzerá tak, že to nikto nie je. Môžeme vyhrotiť tento quest. Nech to je zaujímavé. Nech to žije, prosím, vieš. Prečo som zobral tento loadout? Úplne som dement, strašný dement, ja som si chcel zobrať ten loadout, ten posledný, preboha. Môj plán hry, ja neviem, či to mám takto zabaliť a odhodiť, asi to tak spravím, hej. Vôbec sa nebudem riešiť. Toto si normálne sem musím teraz prehodiť. Copy and replay it. Tak, hej. A budem to mať tu, hneď na prvom, chápeš to? Ja som sa zasnúbil tu. Bol som u neho... Kámo, gratulujem, Mišo. Srdiečka do chatu, originál. Hneď teraz. Gratulujem ti, bráško. Gratulujem.
ešte sa asi musím vyhrať s tým filtrom. Kaž, to strašné. Je to strašné. Chápeš to? OK. Tak to by to malo byť v pohode. Zlyhá mi technika priamom prenose, chápeš to? Zasrem a kúpim si poriadny poťák. Je tu to cez web kameru. Budem. Hrozné. Dáme si nasrem. A spravím tu zbierku na môj foťák. Na Erikov foťák, chápeš? Opreciť. Si sa tu zozbierame na foťák. Prestaň. Prestaň. Sem poď. Mám obrokovnicu, to sa počíta. No dobre, teraz spomeň na to. Reálne. Scavenger je pre mňa teraz to z prvolardy, takže ideme tam, ideme tam. A čo títo chalani? No som chcel dneska hrať ten... Sea of Thieves. Jasne, ja som ja, čo pri narod by som viem. Čo? To sa už pekne strieľa, jasné, že to zabral. Môže teraz prebíjať. Môže teraz prebíjať. Kámo. Kámo, toto prebíjame. Tu je naši traja sme tu na jednom mieste, chápeš?
Uj, ty sem po te! Nerob! Bože! A čo tu deje? Nie je to takýto tlak na hrudi. Aj tam ja strieľal ten bastard. To potrebujem zistiť. Je to také napínavé, ty kokos, že normálne nedýcham. Juraj, nazdar. Strašné veci sa tu dejú, pomôž mi. Ja sa musím kúpiť UAVčko. Tu je jasné ten bastard. Čo? Tam schováš jak taký gen? Potem. Ty koko! Ja som ho tam vôbec nevidel! Absolútne! Soldier, win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yeah, you kick their ass. Nezaslúži si. Nezaslúži si. Helo marked. Čo to? Kam letí ešte to? No dobre, one. Čo ideme? Kam? Čo spravím teraz? V tomto onom rozpoložení. Čo? Dáme si nejaký tichý supplyrán tuto. Jasné. Co mi povedal? Ideme pred Sipra loadout. Nice. A nie som asi jediný. Kamarád. Taký rád. Aha, okej. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Videli ste, ak sa otočil? To čo bolo? Ja si musím spraviť klip a musím si to pozrieť spomalene, kámo.
tak to chcem vidieť. Kaš. Toto chcem vidieť. Toto určite. Zbehnem si na záchod rýchlosti a pokračujeme. Možno pôjdeme nejaké duá takto. Don Carly to možno pôjde. Neviem, uvidíme, invajteme. Oni sú viac menej stále na tom multiplayeri, čo mi je strašne ľúto, lebo... A počkaj, toto niekto by si aj zahral, nejaký káčer napríklad, alebo Cartman. Oni hrajú Search and Destroy Amazon, jasné. Ale počkaj, ja si môžem všetky vypnúť vlastne. A to bude jak solo. Yes. Poriešme to tak. Budem počuť len hru, aj vy. Spravíme to tak, presne takto spravíme. Ešte sa takto rozohrám poriadne. A potom si dám deli, proste na kant. Takto. Jo. Čiže pre mňa je to hodne. Ja mám takový ako pregnantíka. Čo si vykávať, ale? OK. Search and destroy. OK. Keď si mutnutý, hráme search and destroy. Mám preto sebe 12 ľudí, ty kokos. A my sa tiež tak odpadávam. Poďme na to. Jednáčko. Okay. Miško, ďakujem ti veľmi pekne za 52 blázon. Díky moc. Pozri sa, pán Paliny, on normálne vykuchal šrobovákom. Šrobovákom dostal. Chcel som ísť na záchod, ale nedá sa, pozri sa. Nedá sa to. Mám to odlepiť. Less than a minute. Time's up. Get moving. That's a win. Let's get back out there. Pozriem sa, počkaj. Chcel by som. Ja počkaj, pozrieme sa, musím teda vypnúť hru. Čo bolo dneska? Dnes som zavodol. GG, no.
Očkej, pozriem sa potom, hrám teraz Search and Destroy. Díky, Nikolas. Na Ačku sú. Čo? Jak sa tam dostala tie s chlapcov? Poď sa. Oni sú všetci zaseknutí v tom dome. Á, škoda. Keby sa rozťahneme každý do jednej uličky a potlačíme to. Alebo nie. Nikto nevie. Ale viem, že by som si mal asi nejako nastaviť ten loadout. Nejakým QFB-em. Ale neviem, čo by som si mal dať. Vôbec absolútne. Tak, tak tiež nejaký samopál, jak oni majú určite. Môžeme si dať toto AK-čko napríklad, to je celkom fajn. Vyskúšame a uvidíme. Hej, hej, party everyday, tomu ver, toto si dáme. Toto nepotrebujem. Pekne. Im sa to podarilo. Our enemies will not forget this day, neither will we. Laser, že by som si na to dal. Vyskúšame s týmto AK-čkom jednu hru. Gratulujem, gratulujem, Miško, však. Paradička. No strašne veľa nás tu je, že? Kúkaj. Kúkaj tu. No to sme už akože vyhrali, hej. Dobre, tak keď sme to vyhrali, tak gratulujem. Takéto AK-čko som si zvolil, aho, ok, jak dobre vyzerá, aha. Mama. Nice, dobre to vyzerá. Máme si nejaký barel, nejaký under nebarel. Nie, nie, to si vlastne musím nechať tento základný. A možno nejaký underbarrel by som si to mohol pliesknúť. Pliesk. Ukáž. Vidíme od žiadna zmena. Ne, nedáme tam žiadny underbarrel. Tento skeleton sa akože celkom hodí na túto zbraň. Ale možno taký no-stoke. Ale akože AK-čko strašne kope samo od seba. Takže, neviem. Či na to dávať no-stoke, alebo nechať tento skeleton aspoň. Malo vyzerať, takže hej. Viac je dobrého ako zlého to sa tomu spraví, takže predsa nemáme underbarrel poriadny, tak toto bude dobre. Aj na keľa som nepoužíval. Ukáž, ako by sa to dalo inak spraviť, úplne inač. Možno nejaký perk. Neviem, nastavím si. Kamo, veď, že neviem. What's your position? Roger, 7-1. Target acquired. Weapons free in 5 seconds. Yuri, no. Ešte tá... Neviem, no. Keď chce sa pridá na multiplayer, ale... Warzone hrať bez mikrofónu, to je... extrém. Extrém. Asi nie, sorry. A dokoľkej budeš hre? Môžem si dnesko zahrať off-stream. Dobre, poďme hrať. Neuveriteľné. Hneď ma vypli. Máme si takéto niečo. Na tú ďalku z MP5-kou to je akože zázrak. Trafiť a niekoho zabiť.
Já je Miško, aha. Ježiš, tak všetko najlepšie, maličkej. Pozri sa. Nech oslavuje. Koľko má? Koľko má dneska rokov, povedz mi. V tom náčku nikto tu nie je. Teda vyzerá tak. Okrem najna. Dobrá hra. Že barom prášil. Ačko sú celá čata, ty kokos. Ty kokos. Nice. Switching sides. Extreme. Search and destroy. Destroy the targets. This is Falcon 3-0. Good copy. Skoro som umrel. Pekný Semtex, pekný. Plný účel. Ah. Extrém. Vlastne. To je za mod, Lukáš? To je Search and Destroy. Search and Destroy. CS-ko, proste plantni bombu, chráňu. Alebo... Kempy pri... Plente a ubraň kolo, vyhraj kolo. Alebo tak, proste. Hra o bombu, kto komu plantne a či to vybuchne. Proste klasický Search and Destroy. Však počuješ, počuješ sám, watch tady ide, watch tady kráčí, to je fajn, že ma nikto nepočuje ani aj ich, to je vážna bomba, trošku si to aj užívam, budem sa sústrediť na hru. Krása.
Dobre chytil chlapec, bez neho Luigi Buffon. Len to plantnúť. You have the bomb. We're planting at Alpha. Bomb planted. Countdown started. Hey, kaka. Pozri sa. Je, ty kagat. Ty budeš sa kapať tu mňa. Škoda, Doriče, som si myslel, že ma tam niekto kryje. Ale to asi veľa chcem, keď čávo tu musí takto v rohu sedí, ty kokos, a čaká. A hrá sa na bubeníka. A niekomu to ide, ako aby vyhral, ale proste on sa takto šaškuje. Povedz sa. Extrém, aj tak zomreš, proste tam si bol v tom rohu a aj tak si zomrel. Iď poriadnu pušku a chod tam do prvej línie, pozri sa. Takto, jak napríklad tento chaloš. Vedel, že tu bude niekde kempiť, vyskočí 360, neviem čo. A nic to. Bože. Search and destroy. Nice. Good work. Keep it consistent. Brumix Heroes, ako ide piatkový večer, no perfektne. Akurát idem kuknúť týchto chalošov, čo som sa s nimi rozprával o tom. Díky za zdieľanie a za like, díky moc. Juraj. Čo ten regiment? Juraj, dobre. Čo ten regiment? Ideme vytvoriť regiment. Môžem po tejto hre. Škoda. Pozri sa na ňa. Shake it off. Focus up for next round. Search and destroy. Dal by sa si nejaké cereály alebo niečo takého ešte. Ježiš, pre Boha, po 12. Počkaj, piatok. Po 12. Dobre. Brumík, čo ty budeš dneska hrať, si myslíš? Nebudeš? Išiel by si. Extrém, strašne dobrý výhľad tu je z tejto búdky. Aha, to som uvidel, neviem to označiť. No, možno vydierujem ešte, asi nie, ok. Dám si the silence.
a zomrem. Nás je decalens a zomrem. No. Brumík. Čo vravíš na to? Vieme si zahrať? Alebo ako to bude? Jak to bude? To je nemyslíš vážne? Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem. Minulé tu bol taký chalan, tiež nový sponzor a tiež hráč. Vlastne som sa s nimi zoznámil s tou celou partou, nejakým spôsobom neviem ani ako. A vlastne stále jeden, neviem či, áno, Jake, bol to presne Jake, tak on sa presne pýtal na teba, že to reálne ti niekto mohol prispäť, ja neviem, 11, 12 tisíc bola, čo tam máš, alebo aj viac pre Boha. To je strašne veľa. Ďakujem ti, kámo, veľmi pekne. Fakt si jeden stop s donatorov. Donatuješ vlastne to, že jak sa ja hrám, ale je to extrém. Potreboval by som niekoho normálne, že zahrať. Počkaj. Jasné, sorry, prepáč, 21 tisíc.
Takticky som si odskočil. A Brumík naposlal 600 hviezd. Len tak z fleku. Ďakujem ti veľmi pekne, kámo, fakt. Idem sa pozrieť, či chalani. Vlastne nie, ideme si vytvoriť ten regiment. Áno, Juro mi písal akurát, že čo ten regiment? To tak ideme si normálne, že vytvoriť svoj vlastný regiment, alebo čo? Zmení sa svet? Zmením niečo? Keď vytvorím vlastný regiment, napojí sa tam vôbec niekto? Poďme sa na to pozrieť. No, ho, počkaj. Regiment, to je. A že switch regiment. Ble ble ble, ble ble ble. Leave regiment, friends. Recent players, regiment, to je regiment, ale ja potrebujem vytvoriť svoj vlastný regiment. Bratranec, jak sa to robí? Bratranec, počuješ? Potrebujem money, helpa. Chcem vytvoriť svoj regiment. A to je také jednoduché podľa mňa, ja to teraz neviem nájsť. Podľa mňa to normálne, že oči vybíja. Idem si zaliať tieto moje vločky s mliečkom, neskore a ne večere. Vločky sú fajn. Vločky sú super. A ešte ten regiment by bol dobre vytvoriť. Custom, áno, to je to vlastne. Use regiment, clear. Challenges, počkaj, calling cards, emblems, get your records. Help. Pomoc. A to nemôžem byť sám pri zakladaní takého regimentu pre Boha. Vieš, ako by sa volal náš regiment? Prečo som leavol ten regiment? Proste som len tak leavol? Wow. Nasral som sa a leavol som regiment. Challenges, blablabla. No tuto by to niekde malo byť, predsa nie? Ten regiment. Nikto nič. Čo ty to chalani? Čas sa hral takú pirátsku hru. Strašne ma to bavilo. Strašne ma to bavilo, chalani boli strašne vtipní, mega sme si išli. Duos.
No už mi našlo niekoho. Nič, zatiaľ si pôjdeme takto sa hrať. Je to duo. Ešte sa nemá nikoho v týme. To by som zdarať s tým štítom a s tým balistickým nožom. Bromík, ty si veľmi zlatý človek, díky moc, starky. By the way, pýtal som sa ťa, či pôjdeš dneska hrať. Brumík. Chalanov ešte stále nemáme na loadout, ale príde to. Repositioning. Našiel som tu ani ne. Zobrať deň kúpiť loadout. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV overhead. Seklo ti to? Tebe to seklo aj minule, keď si to bol, no. Je to vždy svedčí. Ale nie, že som bral, že... Veľmi pekne ďakujem za tento shoutout, čo mi dávaš do komentárov. A... Čakaj, musím sa sústrediť. Ja ti proste veľmi pekne ďakujem, no. Supportík. Safe zone.
Munition box se hodil celkom. Extrémne rýchlo sa tieto nože. Prosím. Ja som vôbec netrafil. Díky, starky. Čau, vybavil za mňa. Potrebujem do tohto nožu. Launcher rounds. Gas is inbound. Movement, movement, moving. Knock that shit off. We're in the safe zone. Throwing Molotov! Moving. Hmm. Oni sú na streche. Only 10 remain, you're nearly done. Gas is closing in, relocating the safe zone. Throwing stun! Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Thermite out! Head now. I'm taking fire! Right here! The team is KIA. It's up to you now. Contract time expired. We lost the target. Only four enemies remain. You know what to do. Relocating. Disregard that. Fire sale's done. Prices are back to normal.
Ten ma pekne obišiel, no. Čo vieš na tento balistický nôž? Nechcem ja snajperky, ja chcem nože a štíty. Let's head to the safe zone. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Armor here. Target right here. 18-9. Throwing stun. Gas inbound. Safe zone relocated. You're messed up. Find medical. That's it. Back at it. Nah, nezabral som si veci. Nah. Musíš improvizovať. Mark the target. Alebo? Sa nabehnem. Zoberiem. Je dosť veľká pravdepodobnosť, že nám bude stále to oni chodiť. No, však to je veľký múr a to sú také dvere. Ale... Tu je hore. Dobre, zabij ho, prosím ťa. Som zaujímavý, že ako ho mi videl. Extrém. My sme si dali len tak vín s týmto koním. Bez povedania si jedného slova. Dobrú noc si prajem. Dobrú noc. Poďte. Dobre, neviem či toto niekto zdieľal, lebo asi budem končiť už. Neviem kto toto zdieľal dneska, ideme sa kúknúť. Brumík to zdieľal. Peťo Pečko to zdieľal. Peťo Pečko si stále na streame. A ako by ti Ela povedala, nebudlo hore.
Dobré. Pokusím sa. No. A aj ty si niečo aj neopísal, idem aj ja spať. Máš ráno do práce, idem aj ja. Tak... Super, kamo. Ja idem tiež zajtra do práce, takže si môžeme zavolať, že no čo ako v práci. Môžeme si dať spolu kávičku cez telefón, napríklad. Tiež jednu kávičku. Vdielal si, ano. No. Čo to tu máme ďalej? Čo budeme robiť? Ideme hrať ešte ten Warzone, alebo sa kúkneme na nejaké iné hry? Čo tu máme? Idem sa kúknúť na Discord. Či tam nie sú? Ja vážno, nemôžem. Ne? Škoda, Janči, škoda. Idem sa pozrieť sem na Discord. Kto tu je? Kto tu nie, nikto tu je. Aj by som sa sem logol, ale nikto tu nie je proste. Ja mám taký pocit, že vieš, oni piatkujú a ja sa tu hrám. Neuropunk, čo? Мозг человека функционирует беспрерывно. Все время в него поступают сигналы, а точнее раздражения, извне. Окей. Dobre ty, kto to nahral, kto to namixoval? Paperclip. Čo je to Discord? No veľmi rád ti to ukážem. By the way, normálne Facebook ma vybral dneska. Normálne to som len tak čumel. Sleduj to. Normálne Facebook taký... Sorry, dám si to takto trošku, lebo tam to je biele tričko, cez tú bielu plochu nie je moc dobré. No. Dneska normálne ma vybral ako keby Facebook a že mám splniť, že 17500 hviezd, akože taký challenge. A normálne k tým 17500 hviezd dostanem... že bonus 20 000 hviezd. Normálne, že $200, kámo. Takýto challenge mi dal Facebook. Extrém. To sa dá vôbec splniť? Ja akože, pamätám si, že keď tu bola súťaž, kámo, ja spravím o niečo súťaž. Spravím o niečo súťaž a poďme splniť. Keď to splníte, tak vy dostanete niečo. Keď to splním ja, tiež dostávam niečo. Vlastne keď to spoločne splníme, dostávame niečo. No jasné, prečo to už dávno nerobím nejakú súťaž? Kde som sa zasekol? Takže som sa tak, asi tak nejak zasekol, že nová práca, som tam strašne investoval, že tak môj rozum teraz, v poslednej dobe sa musím priznať. Aby som sa tam rýchlo zabehol, rozumieš, nový kolektív, nová robota. Veď mi nad tým veľa teraz rozmýšľam, ale... Úplne mi toto vypadlo, toto. Prečo tu nerobím vlastne súťaže? Poďme na to. Jeme, čo by ste vybrali také do súťaže? Václav, pekne. Dobre, Pemik je riadny král. 17 dáme ako ničo.
Dokedy to má byť splnené? Máme na to 20 dní presne. Ukáže, ako to vyzerá, či to vidíte dobre. 20 dní presne to je. Počkaj. Ukáž to. 20 dní kam. Akože nerobím to pre love, neviem proste, či hypovať nejako tie hviezdy, ale však jedine takto. A tam je už koniec, no tak to je jasné. Že keď niekto za noc vyzbiera 230 hviezd, tak to je extrém, kámo. To je extrém. A spravím to tak, že... nejakú zaujímavú súťaž. O čo by sme mohli spraviť súťaž na tejto mojej stránke? Mňa originál bolia z tej bielej, ma tak boleli oči, kámo, teraz pred chvíľou, že teraz som to musel vypnúť. O čo by sme tu mohli spraviť súťaž? O čo také? O ponorný mixer? To asi nie. Zástra, že to svieti do huby. Neviem, čo to bolo za hlas, ale díky moc. No. Čo ideme hrať? Ty sluchatka, čo vyhral bandy? Súťaž... súťaž o myšku od Razeru. Teraz som robil súťaž o Razer Bundle Gaming Setup, alebo jak sa to volá, akurát Brumigu vyhral, je tu. Je tu a pripravený. A tuším, že aj nahral nejaké video. Poďme si to pozrieť, Brumík. Počkaj, poďme si to kúknúť, hneď teraz. Prečo to je taký... Strašne to je proste prehrotené, extrémne to je biele. Strašne. Go Publisher Tab. Kde si to dal to video? Ja som to niekde, kde zdieľal to video? Pokračujeme, aktualizácia. To sú moje všetky príspevky, absolútne všetky. Dishonor ešte, aha. Tu je to kámo, ja som to našiel na špu. Nice, aký frajer, aha. Čekuj to. Extrém. Brumík nahral takéto videjko, prosím pekne. To proste kebyže... Super, fakt, nečakal som. Čekuj to, jak to precítil. A teraz pozeraj. Počkaj, tie nožičky. Brumík, ty si blázen, kámo, ty si frajer, kámo, ty takéto videko spraješ len tak. No, není to len tak, rozumiem, ale proste. Áno, Brumík takto vyhral tento Razer Gaming Set. A... To bola paráda. Žrebovanie, všetko možné. No, spravíme to ešte raz. Dám tmavý režim, jasné. Ale čo sa tohto týka, spravíme nejakú súťaž. Ale neviem, o čo. O niečo reálneho, o niečo zaujímavého.
Я со то еще... Угу. О, тут... Пойса. Как то прецитил те забери, следуй то. Je to frajer, je to frajer, kámo. Je to frajer. Robil to na telefóne. Je to taká divná kvalita, áno, ale ty koko sa cení to. Ten zápal spraviť to. Ja neviem. Vrubík, ty si vážne super, díky. Tak ono, čo? Čo ideme robiť? Ideme hrať, ideme si pozrieť nejaké video, ideme vymysleť niečo, čo môžeme súťažiť. Ja neviem, proste tá súťaž, mi to príde také niečo. O čo by to bolo? Kolega jeden robil teraz súťaž na svojej stránke Gutter Gaming, alebo vlastne Gutter Gaming portál sa volá chalan. Vlastne má stránku na Facebooku a vlastne cez ktorú streamuje a tam mal takú tú súťaž o PS5-ku. Takže keď som to videl, tak hneď som zostal z toho, že wow, to by sa, do toho by som išiel. A presne takúto nejakú cenu by sme potrebovali. Že proste pozrieť sa na to, a že čo tiebe, že ideme na to. Že stoj, čo stoj. Niečo takého vymysleť. Takže nad tým ešte porozmýšľam. Ak máte nejaké tipy, tak by sme mohli kľudne niečo vymysleť spolu. Nejakú súťaž. Takto spoločne, keď už sme ako komunita, tak môžeme nejako fungovať takto. No neviem, o čo by to bola súťaž. O herný monitor? O... počítať za 2 litre. Počkaj, 100. 117 ukazujú, že tie hviezdičky, počkaj. Áno, 17500 to ukazovalo, alebo nejak tak. To znamená, že 17500 hviezdičiek znamená pre mňa 170. $5. Prepočte na eurá, to je že 150, dajme tomu, euro. A za 150 euro za 150 euro, to ty kokos. Čo všetko sa dá kúpiť za 150 euro, preboha. Neviem. Porozmýšľajte, dajte vedieť. Ja idem tiež nad tým rozmýšľať. Možno už na dneska aj skončím. Ja viem, je piatok. Ale zajtra idem do roboty. Budem pokračovať potom. Tak sa zatiaľ majte. No čaute. Brunik píše, že ľudia reagujú na súťaže z tých, čo prídu na súťaže. No, možno budú chodiť na stream. Hej, to je pravda. Aj vlastne, hej, je to také, že dve muchy jednou ranou, tie súťaže, že buď spravím takú súťaž, že za tých, že 150 a plus ešte, no to je jedno. Niečo vymyslím. Môžeme si napísať kľudne, Brumík, ak by si mal nejaký dobrý nápad. A vidíme sa. A drž sa zajtra v robote, Brumík. Aj vy všetci ostatní.